Vítajte v ďalšom pokračovaní videonávodov informačného systému Pylon. V tomto dieli si vysvetlíme, ako klienta vylúčiť z prijímania marketingových správ. Viaceré kliniky požadovali túto funkcionalitu, tak sme ju doprogramovali a už je dostupná v produkčnej verzii. Tak to, či klient je zaradený do marketingových kampaní alebo nie, je ovládané segmentom, ktorý môžete vidieť v karte pacienta. Pre tohto demo klienta ho vidíte, že je nastavený. Tento segment sa dá upraviť, alebo teda vylúčiť, alebo priradiť cez editáciu, kde vlastne, keď je zaškrtnutý, tak má priradený segment, keď je odškrtnutý, tak nemá. Keď ho dám dole, tak v karte pacienta už nebude. Toto manuálne je dostupné pre užívateľov back office. Toto je dosť pracné a pri veľkých marketingových kampaniách je vhodné, aby klient sa mohol odhlásiť sám z prijímania takýchto marketingových kampaní. Preto sme umožnili do marketingových správ zaradiť linku na odhlásenie, ktorá vlastne vykonáva presne to isté, čo back-officeový užívateľ, čo som vám akurát predviedol. Na to, aby sme túto linku vygenerovali do správy, je potrebné, aby v šablóne správ, ktorá je dostupná pre administrátora v sekcii administrácia, sme vložili token linky na odhlásenie. V tomto prípade ja už tu mám, tak ja vám ukážem, že je tu úplne táto posledná linka na odhlásenie markované komunikácie. Klikom sa vloží, kde vlastne potom pri generovaní správ je vložená jedinečná identifikácia klienta. Takže vlastne klikom vieme potom, že kto sa odhlasuje. Takže šablóna musí obsahovať túto linku, aby sa klient mohol odhlásiť sám. No a potom je to už presne ten postup, ktorý poznáte, že vygenerujete správy, pošlete a v tejto správe bude aj takáto linka. No, tak to je asi všetko. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že klienti ocenia túto možnosť.